5 minút mi zavolaj. Aj padák treba. Neviem síce na čo, ale zicher je zicher. Alebo potom 5 sekúnd. To nečakaj, že je to kreslo domáce. Počkej, to Veronika ide byť vpredu? Som myslela, že to bude vzadu. A nebie. Že vývrtky, no pozri na ne, no. Ešte čo má Veronika robiť? Stojky. Dobre. Potáčené to má? Costovať sa 140, tu sa bude vyvrať. Keď nebude chcieť ísť, Vyvrť. to treba napísať. Mário, jak budete stúpať, pôjde hore. Koľko? Nemám tu. Počuješ? Mário, koľko budete stúpať metrov za sekúnd? Keď bude stúpať, bude stúpať. Bude klesať, bude klesať. Zlom vec, Veronika. Už je v ľudce. Žerie ma ovad, ale musím vydržať. Už sú hore, čo? Díky za ovada, že si mi ho... To je úplne jak PH. Teraz sa odpútali. Dobrá výška. Musí to nebyť. A tento jak sa vrací. Tiež naozaj. Tiež mali sme si zobrať deku, aby sme si tu ležali a pozerali sa. A to je Veronika tam hore? Hej. No, tyjo. Tam pod tým rakom, no. Tak to je výška, koľko to môže byť? No, možno aj 1500 metrov. Tak, Veronika, ale ti závidím. Chvíľu budeš tam. Jeden, druhý, tretí.
Ja ho idem tiskať. Čo? Idem ho tiskať. Nie, čo si. Tu, príde traktor. Sa vracia. Vidíme. Takže Veronika sa vracia. Z oblakov. Sa mi dal trošku zbytočný ten skús, ne? Trošku zbytočný skús sa mi dal. Tak ja si chcel ukázať skôr, no. Spadla z oblakov. Veronika z Gurunu. Víte. Ďakujeme. Dobrá, čo? Papelné brzdy. Pearl Harbor. Ahoj. Veronika nám kýva, predstav si. Tak má dobrú náladu potom. Si aj jak pekne pristávajú. Jemne, jemne. No. Dobrá, dobrá. Šťastné, meké pristátie, hej? No, Peťo. Jak bolo? Čo sa napíšeš? Tak, tvoje pocity? Hej. Čo sa ti najviac Dobre, čo? páčilo? Žalúdok. A videla zase aj čo? Aj širava? Použila si sačik? Nie. Nič? Môžem ísť aj ja? Veronika, môžem ísť aj ja? Ty nie. Radšej nie. Vypnutý. Zapnutý. Ideš preč, ideš preč. 32 pripravený. Tej červenej pachky na kabíne sa nedotýkať. Dobre. To je odhod kabíny. Zapnutý. Stanica Info, Tomária, Mária, Peter, Svetopol, Austrálii, 07, Aeroflex, dobrý názor. 682 posádka, nový šťák, Boha, plánujeme 15. A sme hore.
vypli. Oceány sú pod nami. Vy mali Tam? Aha, akorát som ich bral teraz. Aha. Je to nádhera, vám poviem. Je môj životný sen dostať sa takto do... Vidím ich. Oplatí sa letieť za bocianmi? sú podvodníci. Hej? Keď učia malé, čo? Áno, to máme sa učia. Musíme hľadať a stúpať hore. Sme v oblakoch. A toto je inštruktor lietania, pán Ľubiščák. Malé vario, teraz trošku klesáme od nuly dole, ale ideme, nabierame výšku. Snažíme sa získať výšku, aby ručička stúpala. Bude aj to. Lepšie. A ja som mal Toto je snina. 9,00 metre. Tak, nejakému Tomášovi. Tak som mal 6,50. Vyhodla? Nezúfaj. Už je to dobre, 2,5 stabilné. Nie, tam je vyhodla. Daj si bližšie mikrofón. Počkáme na to vodiča, ale ja pravím okolo Teraz sa nám začalo dariť stúpať. To je dobré. Chceme rozprávať, lebo potom tam pozornosť. Jasné. Vieme, 800 metrov je výšky, 1000 na spodok. Dobre. Mali sme 1900 metrov, dvakrát. Ale ide to ťažko. Môj inštruktor bojuje o každý meter vstúpania a vidím, že sa mu to veľmi darí. Večer zhodnotíme situáciu a uvidíme, čo to bolo. Ale zatiaľ je to trápenie. Je to trápenie, ale pán Ľubiščák, Spotený. vidno, že je profesionál, pretože aj z takého malého vetra sa mu dokázalo... Nie vetra, vetri budeme mať, keď skončíme. Ale stúpavého prúdu vertikálneho. Aha. Teraz myslím, že aspoň podľa môjho laického názoru Posledné 2 minúty sme vystúpali 50 metrov, čo je pod úroveň, ale snažíme sa ešte viac, snažíme sa. Musíme dostúpať aspoň základňu 1750 metrov, 1900 možno bude. Jak to bolo predchádzajúci let s touto mladou dámou, budúcou pani Kalmárovou. Áno. Že? Dobre hovorím. Áno, presne tak. Ale už dúfam. musím byť ticho, ale musím sledovať. To zachránili máme 520 metrov, čo Krásne, je dobré. krásne. A ešte, kým to pôjde, budeme stúpať, až nás stúcne do mraku možná, uvidíme. Alebo teraz vypnuje. Takže teraz sa sústredíme na stúpanie a stúpanie, stále stúpanie. Hľad. 1046.
naše širovajú na tlani sa neho. kilometrov pred Bardejom na výške 600. Stínska dolina, dolina Cilochy. Letisko. Humené. Pred nami Bocian. Ideme ho? Áno. Ideme ho? Áno, mám ho tu. Jež, to je krása toto. A za ním. A Vinné dole poznám, ja jazero Vinné, vľavo. Tu dole. Áno, vidím. Dedina Vinné a jazero Vinné. Jazero Vinné, áno. Otačané veľa mám. Mám ho jak na dlani. Áno, dobre. Díky sene tam. Zajú, najde nás tu. Neskoro v oblakoch. A někdy stačí jenom zabrnkat. Ja na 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 na. Ja na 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 na. Bardejov námestie. Zrovna obrazováču. Ale zjeme ďalej hore. To je dobré. Len tak ďalej. A už sme v oblakoch. Pod Morakou už. Tak.
Jej! To je ono. Hrebeň Vihorlatu. No, krásne, teraz ho vidno, výborné. Rebenské havre. A nie vidno. Na ktorom morské oko nám je ukore. Zíkame, hneď bola. Hej, vidím ho. Kameňolom, Zemplínské havre, dedina Zemplínské havre. Veľa na 4 rokov. Aj teraz kvalitne. Peťka, Širava, Remeň Vyhorla, Sobrance, Havre, Zemplínské Revenské havre, Morské oko. Vidíte ho? Áno, mám ho. Snecký kameň. To je ono. Kameňolom, Zemplínské havre. Áno, vidím. Aj teraz, Snina. Je to super. Ešte raz bude Morské oko. Rebeň. Morské oko. Križavec. Snížky kameň. Stavčín. Snina. Zemplínska havre. Veľa. Dlhé. Modra. Kamenica. Koľaškovce. A my ideme hore. Krásne. Parkovič podole. Teraz vidím starinu tam vzadu na Stavčínom. Na Stavčínom, vľavo, na desiatke. Vidím, aha, zoberiem. Stavčín, voda vzadu. Starina. Vidím ju. Teraz vidím parkovič podole. Starina, áno. Áno, teraz. Krásne. Je to vidno krásne. No, musíme ísť prestať. Musíme ísť pod ten brán. Jej! Vihorla. Teraz. Vzadu. Malé morské oko. A stále lezieme hore. 3 metre za sekundu, 2,5, 3 metre za sekundu, 80 rýchlosť, 1750 metrov výška a stále výškomer ide hore, to je dobré. Skúšame teraz let na minimálnej rýchlosti, okolo 60 km za hodinu. 62, presnejšie. Končíme. Jej. Ideme do vývrtky. A vyťadová zakrutá. Do pravej vývrtky. Polotačky, veľa. Preťaženie. Je to ono maximálne. 160 km za hodinu. Preťaženie. Cítil som to až v hrdle. A zase a dole. Krása. Je dobre. Pristávame trošku do háže.
Chvála Bohu, sme na zemi. Ups. No, Ďakujem pekne za šťastný let, pán Rubišťák. presne hodinu a pol. Počkaj, musím dať čo povedať. Lebo sa mi nepodarilo nahrať, takže ešte raz. Takže lov na ďalší letecký zážitok sa akorát dneska práve začína, akorát Marcel ma trošku postekl, nevadí. No a mám si zalietať na tomto malém lietadelku milom, krásnom s pánom Ľubišťákom, inštruktorom lietania a vlastníkom tohto lietadla, ktorý si toto lietadlo sám aj postavil, navrhol a postavil. Tak. No a tento pilot prvej triedy Marcel Duran si dneska zalietá, áno, to je on, presne tak, v spolupráci s inštruktorom Michalom Kamencom a jeho navigátorom si zalietá na tomto červenom stroji, možno. Opäť naľavo, na tom bielom, naľavo. Naľavo, alebo. Naľavo. Alebo na tomto bielom. Tak. Alebo možno snáď na tomto veľmi prekrásnom bielom tiež valcového tvaru. Tak. Takže toto je ešte usmievajúci sa Marcel, ktorý má pred letom zatiaľ, áno. Ako ja sa tiež zatiaľ usmievam, ale ja viem, čo ma čaká, a on ešte nie. Ani ty nevieš, čo ťa čaká na útor, ako si ešte neuč. Je to divné, že prečo sa usmievaš. Keď vieš, čo ťa čaká. Rumík nemáme náhodou. No jasné. Takže bez vetrie to je perfektné pre tento motoráčik, ale nie veľmi dobre pre blaníky. No. Dúfajme, že bez vetre nebudeš točiť.